priatelia, ja vás chcem pozdraviť k novom vlogu. Dlhšiu dobu som nenatáčala a rada vás budem zase vidieť, alebo také prostredníctvom videa. Pozdravím zo Slovenska, zdravím z Čiech a teraz kráčam do kopu Jednoty, kráčam a idem na poštu. Ak máte radi môj kanál, dáte mi like, odber a budem veľmi rada, že ma podporujete srdiečkom, autičkom, bicyklom, hocičím, napísať nejaký komentár a budem rada sa na vás tešiť a každému odpíšem. Ahojte. Tak aby ma auto nezrazilo. Takže tu je pošta, tu sú tie boxy a tu je GPS. Tie boxy paketové. Takže idem na poštu. Brokolica, cibula, cuketa, mrkva, petržel, korábí, cesnak. Sa mi to tam zahmlelo. Tu sa mi varí polievka a tu pripravujem cesto na palacinky, takže z tejto pernerky si spravím z múky cesto, mlieko, vajíčka, vanilkový cukor a tvaroh bude tento bezlaktózny.
Výborná je. Ja mačička tu takto oddychuje. Toto drielko jej zoberieme preč, nech tu to má na pazuriky. A vonku nám hrmí. A my tu takto oddychujeme, že? Toto sú ešte moje takto kvetinky. Tento list musím ešte ostriať. A my tu takto oddychujeme, že? Jasné. My tu takto oddychujeme. Poobedňajšia siesta. Že, Bubka? Tak, pomalu, tak, poriadne, tak. Tak, Bubištek, tak. No a ty ideš spinkať, hajdy pupu, že? Ideš spinkať, tak, do spanovieca, hajdy pupu. Palacinky, no toto pozornosť. Marmeláda, lekvár a skúsim dať donútra tento bezlaktózny jogurt, aby to bolo vláčne. Takže palacinky. No, tu je tá zmesť. Trošku som si tam dala a pikačov dám preč a takto zarolujeme a dáme tak sem. Teraz po dobrom obede si dáme kávičku, keďže vonku nám prší a porozmýšľame nad ďalším plánom, čo budeme robiť. Možno čítať knižku, možno sťahovať fotky. Mám tu v mobile veľa fotiek. A tak teraz oddychovať. Monka tu spinka. Jo. Tak spinkame. A keďže nám vonku stále takto prší, toto je môj starý letný domček, tu je studňa, za ňou je ruža, a keďže nám to takto prší,
Keďže vonku prší, my si rozbalíme balík z Tému. Objednala som si tam trička, uvidíte, takže rozbalíme si to spolu. Teraz budem šramotiť. Tento balík stal 12 €. Keď som si objednala, tak tam bolo, že mohla som si vybrať všetké tie akcie na Tému s aplikáciou trička a leginy sú, že vraj gratis. No. Tak ideme to teraz pozrieť. Ja som si tam asi vytočila. Takže takto. Takže leginy sú asi gratis. Toto by mali byť takéto farbe. A tu by mali byť v ďalšom sáčku tie trička. Dobre to zabalili. Teraz si to rozbalíme. Dobre to zabalili. A tu sú 3 trička v jednom balíku. Je to jeden sáčik, ružová, zelená a čierna, 3 trička v jednom balíku. Teraz si to otvoríme. Také športové trička na voľný pohyb, do hôr. Takže takéto je to veľkosť L. Sú vzdušné. Materiál som to nepozerala, aký materiál. Z čoho je viac na 30 stupňov sa to perie. Dobre, takže máme to prvé tričko, potom druhé tričko v jednom balíku je ružové, ako sada je tretie tričko, štvrté s ružovými pásikmi. Takže 3 trička sú v jednom balíku, vzdušné je to, uvidím teraz, keď chodím na turistiky, spotí sa, prehodím. Možno to vysuší hneď, aj také bývajú. Takže uvidíme, aký toto. A k tomu bol tento balík, ako mohla som si prihodiť ako gratis. Leginy som si prihodila, nech mám potom také vzorované, viac rúžové, farebné, takéto farby. Leginy. Buď tomu tričku, tak tieto leginy a k tomu rúžové tričko. Rúžové, alebo k tomu môžem dať čierne, s tým tiež je tam rúžová, môžem to kombinovať, tak uvidíme, ako budú, ako táto kombinácia. Ja verím, že mi bude sedieť, áno, ten materiál, ale je taký, áno, som zvlášť poražal umelý, ale polyester, 95% polyester. A tu je XL, tieto veľko sú, takže trošku, áno, sú mi budú väčšie. Nezobrala som L, lebo som sa bála, ale možno by mi stačili aj L. Je to možno, že by mi bolo L dobre. Sa mi vidia široké. No uvidíme, ako to bude sedieť na mne a ako sa to bude teda správať pri pohybe. Takéto nohavice. Tak toto mi prišlo. A teraz si pôjdem robiť prácu na počítači. Nesla som si počítač, fotky, budem si upravovať, lebo mobile tuto, kde nahrávam, mám strašne veľa fotiek a musím si to dať dohromady. No už Bubka sa mi zobudila,
tak idem ho pustiť von, nech sa trošku vyluftuje a potom uvidím, či sa pôjdem ešte po daždi, po dosť tu prší dneska celý deň, ale ak budem mať prácu na počítači, tak hádam to bude dobre a zajtra ukážem, kde pôjdem a budeme mať zase nový deň. Zatiaľ takto práca na počítači sa ozvem. Bubka, kde chceš ísť? Von? Áno? Pustíme von? Bubu. Chceš ísť von? Bubu. Áno? Chceš ísť von? Dobre. Dobre, ideme vonka pustiť teda. A ešte tu máme takúto novinku pre našu mačičku, že tento automat od tejto firmy, ona tu už chodí. Takto je tu kamera, mačička má tu granule, ono to je stále, to vypadne. No a teraz už tu má len tieto granulky, že už tu máš len tieto granulky. Tu je mikrofón a to je tak. A mačička je spokojná, že má papi. Jej prichádza cez automat. Že ty si spokojná, áno. Ty si potom spokojná, že máš raňajky alebo obed. Spokojná. Pozerám tu fotky cez mobil iCloud a keďže z roku 23 vidíte, že to mám, tak už neukladám, len ich kontrolujem. Vidíte, z 23. mám ešte v roku 2023 mám mobile a už neukladám, len si ich kontrolujem, či ich mám všetky. A či si môžem z mobilu vymázať ich. To sú moje výzvy, to je Plavecký hrad, práve ktorý pozeráte, Plaveč pod zámok. Tak len kontrolujem, či si ich môžem teda vymazať z tohoto mobilu, lebo aby som si nezaplňovala pamäť v mobile, a takže pracujem na počítači. Pracujem, moje milé, na počítači a preto sa dnes s vami rozlúčim. Možno ešte vám ukážem tú moju večeru. A celý deň skoro ste strávili so mnou a rozlúčim sa. Prajem vám pekný deň a ešte zvyšný večer a možno tu ešte dám tú večeru a uvidíme sa na budúce novom vlogu. Ja už tu sedím tak po domácky v starom svetri, ktorý sa nechcem rozlúčiť s ním. Je už tak starý, že neviem, či má 30 rokov. Ktorý som po roku znovu natáčala a budem rada, keď dáte mi like, odber a pozrite moje shorts, tam som viac aktívna a uvidíme, možno ak sa mi podarí ďalej pokračovať, tak budem pokračovať zase v nových vlogoch a keď tam bude viacej vás, už sa mi to pomaly teda zvyšuje to číslo a keď vás bude stále viac a viac, tak sa na vás budem tešiť a vy budete vidieť odo mňa zase tie nové novinky. Ahojte.
A večeru, ako som vám slúbila, že vám poviem, čo budem jesť, tak mám tu tento čajík od babkinej zahrady. Toto som kúpila na trhu. Teraz neviem, či v Batovciach alebo Kalné nad Hronom. Tam predávajú takéto bylinky. Mám tu sendvič, mám tam ten tavený trholník, sír. Dala som si croissant. Mám tu rôznu zeleninu ako uhorku, papriku, reďkovku a kaleráb a k tomu je bezlaktózny sír. Tento bezlaktózny sír dostanete kúpiť len Hofery Rakúsku. My sme sa tam včera zastavili cestou domov, tak som si ho kúpila bezlaktózny. A tu je ten čaj a teraz ja si robím takto a zalejem si čaj. Z babkinej zahraj, to je ženský, na ženský pre psychiku a fyzickú pohodu. A na druhej strane je rozpísaný, tu je toto rozpísané, z čoho sa skladá adresa. A tu je hluchávka, biely kvet, jahoda, lesná méta, sedmokráska, rebríček, lupené rúže šipkové. A tuto už mal spotrebovaný, preto ho rýchlo teraz pijem. A tu je jej adresa, Vyšné nad Hronom. Komu sa páči, môžete si tam jej napísať, alebo nájdete ho na týchto trhoch, ktoré sú tu Kalné nad Hronom, alebo teda v Batovciach. A ja mám dnes takúto večeru prichystanú. A ja vám prajem pekný večer ešte zvyšný. Ideme pozerať televízor. Prácu som si spravila na počítači a zajtra začínam potom už novým vlogom.